Nie, nie, v žiadnom prípade. V tejto nemocnici a v tejto situácii sa žiadna noha, ktorá sa dá zachrániť, amputovať nebude. Nie. Prosím? Toto nie je prístup ani riešenie, s ktorým súhlasím. David, pozrite sa, ja si vás vážim ako mladého šikovného odborníka, ale musíte uznať, že sú tu aj šikovnejší a hlavne skúsenejší odborníci ako vy. A ak doktorka Maxová vyhlásila... Doktorka Maxová vyhlásila pacientku za psychicky narušenú bez toho, aby ju doktorka Rybárová vyšetrila. Takže čo, teraz máme všetci posluchnúť, alebo čo? A čo je doktorka Rybárová? Majsterka sveta, že vie, čo je správne a čo nie? Nie. Ale to vy tiež nie ste. Prosím? S prepáčením. Pán riaditeľ, doktorka Rybárová je na rozdiel od vás a od doktorky Maxovej psychiatrička. Doktorka Maxová vyhlásila Melisu Tótovú za blázna. Áno, za blázna. Ja si myslím, že takéto niečo je úbohé. Prosím? Prepáčte, ale poznám Melisu celý život. Som z jej stavom oboznamená. A ja sa jej roky snažím nohu zachrániť. Výsledok vidíte. Chodí ťažko, ale chodí. Tak ju presvedčte, že ďalšia liečba má zmysel. Ale táto mladá žena celý život trpí. Bolesť ovplyvňuje celú jej existenciu, jej psychiku, pracovné nasadenie, vzťahy. Aj amputovaná noha bolí. Mojou povinnosťou je liečiť. A ja liečiť budem. Lenže vy ma neliečite. Vy si na mne skúšate rôzne nové postupy, ako na nejakom pokusnom králikovi. Áno, slečna, tak to by stačilo, nie? Práve ste obvinili jednu z mojich najlepších odborníčok. Prosím, ak sa chcete rezať, tak nabitú nohu. Áno, ale nie... Stačí! Stačí. Pacientka nás požiadala o pomoc, takže v prvom rade zvážime, nakoľko je jej žiadosť relevantná a až potom sa k tomu adekvátne postavíme. Vy vypracujete psychiatrický posudok, ty pripravíš zdravotnú dokumentáciu a zvoláš konzílium a vy si uvedomíte, že k starším kolegom sa bez ohľadu na okolnosti budete správať s adekvátnou úctou a pokorou. Áno, postupy doktorky Maxovej sú často nekonvenčné, ale nikdy nie sú úbohé. A riaditeľ pôjde za doktorkou Rakovskou a pripraví krízový rozpočet. Jasné, dohodnuté. Rozchod. Prepáčte, ak som bol netaktný. Áno, to ste boli, nech sa to viac neopakuje. Rozchod. Naopak, bol si úžasný.